Aké deti vyrastú? Táto nehnuteľnosť pôjde na predaj. Áno. A budeme sa venovať nejakej novšej. Áno. Je lepšie vymeniť veľký dom. Toto je 5-izbový dom s veľkou 30-metrovou garážou. Za menší. A hľadám nejakých 80-90 metrov. Pre mňa je prioritou psík a potrebujem oplotený pozemok. Máte predstavu o cene? Predstavu mám. Máme strop a je to 360 tisíc. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.